Železná opona bola jedným z najviac hmatateľných a zároveň nenávidených symbolov totalitného režimu v Československu v rokoch 1948 až 1989, ktorý ho sprevádzal počas takmer celej existencie. Bol súhrnom opatrení uzatvárajúcich juhozápadné úseky štátnej hranice so Spolkovou republikou Nemecko a Rakúskom, predovšetkým pred vlastnými občanmi a z politických dôvodov. Na všetkých úsekoch československej časti železnej opony zahynulo najmenej 286 civilných osôb. Ďalšie tisícky ľudí pohraničníci zadržali a odovzdali na trestné stíhanie. Od roku 1951 sa podľa vzoru sovietskych pohraničných vojsk NKVD začal budovať model vojenského systému stráženia hranice a bola vybudovaná pohraničná stráž Ministerstva národnej bezpečnosti. Zároveň sa postupne začalo pripravovať takmer hermetické uzavretie hranice ženíno-technickým zabezpečením. Po dvoch rokoch boli vybudované trojstenné drôtené zátarasy, z ktorých stredná zátarasa bola pod vysokým napätím 2000 až 4000 V a terén na hranici bol zamínovaný. Ministerstvo národnej bezpečnosti v súvislosti so zákonom číslo 69/1951 zbierky o ochrane štátnych hraníc vydalo vykonávacie predpisy a smernice. Z tých, ktoré obmedzovali slobodu pohybu občanov, bolo dôležitým ustanovenie o pohraničnom území. Pre uľahčenie plnenia represívneho poslania pohraničnej stráže boli pohraničné okresy so Spolkovou republikou Nemecko a Rakúskom rozdelené na tri pásma. Zakázané pásmo, hraničné pásmo a pohraničné pásmo. Zakázané pásmo bolo skutočným pásmom smrti bez ľudských obydlí, do ktorého mohli vstupovať len prísne preverené osoby v sprievode pohraničnej hliadky. Jeho vonkajšiu hranicu tvorila štátna hranica. Vnútornú hranicu, ktorá bola v hĺbke maximálne 2 km od štátnej hranice, tvorili drôtené zátarasy. Zakázané pásmo označovali biele tabule s čiernym nápisom Pozor, zakázané pásmo, vstup zakázaný. Ďalším pásmom posunutým do vnútrozemia bolo smaltovanými tabuľami označované hraničné pásmo, ktorého hĺbka sa pohybovala až do 6 km kolmo na štátnu hranicu. Posledným pásmom bolo pohraničné pásmo, ktoré tvorilo zvyšok pohraničného okresu. Zmeny vo vytýčenom hraničnom pásme v roku 1964 mali za následok zrušenie zakázaného pásma. V období tzv. Normalizácie sa používané ženíno-technické zabezpečenie premenilo na dvojstennú drôtenú zátarasu s nízkonapäťovou signálnou stenou, ktorá signalizovala pokus o jej prekonanie utečencami. Smaltovaná tabuľa s nápisom Pozor, hraničné pásmo, vstup len na povolenie s červeným písmom na bielom podklade bola využívaná podľa hĺbky operačného priestoru pohraničnej stráže aj v menších vzdialenostiach od štátnej hranice ako v minulosti až do roku 1989.